dobre sme vstúpili do zápasu, kedy sme tých úvodných 20-25 minút mali hru pod kontrolou a zaslúžene sme sa ujali vedenia po peknej štandardnej situácii. Potom aj super sa dostal do hry a tá druhá polovica prvého polčasu už na našej strane nebola taká ako ten úvod. V druhom polčase si myslím, že tá hra bola vyrovnaná, vytvorili sme si aj nejaké golové príležitosti. Dali sme aj na 2-0. Hneď v zápäti sa superovi podarilo peknú gól z priameho kopu skorigovať na 2-1, čo dodalo domácim síl. Ale skúsenosťami sme si ten zápas ustrážili a ten záver už sme dohrali do víťazného konca. Veľmi si vážim toto víťazstvo a pre nás je veľmi dôležité, pretože je to úvod sezóny a myslím, že v Rimavskej sa ľahko body zbierať nebudú. Na premiéru veľmi ťažký súper, líder súťaže. Ešte v takej situácii, ako my sme boli, že 2 hodiny pred zápasom sme nevedeli, s ktorými hráči môžeme počítať, kto môže nastúpiť, takže táto zostava rodila sa veľmi ťažko. Aj z nejakých kľúčových hráčov, aj tak si myslím rozhodujúce bolo, že ako by sme neverili v vlastných silách, mali sme príliš veľký rešpekt pred superom, čo bolo vidno na začiatku, že úplne dominovali, mali hru v rukách. Potom trošku sme sa prebudili, mali sme 2-3 pekné akcie, trošku chlapci sa osmelili, ale aj tak to bolo málo, si myslím. Mali sme hrať tak ako potom góle, čo sme dali na 2-1, keby sme boli tak hrali celý zápas, tak možno, alebo určite by sme dosiahli viac. Takže si myslím, že rozhodol ten príliš veľký rešpekt pred superom, že hostíme lídra a ako sme si neverili v vlastných silách. A super zaslúžene vyhral, si myslím, ten zápas bol lepší.